Záhadná postava tunelom sa valí. Niekto tam ide. Vidíme tam ďalšie svetlo. Wow, taká mátoha. Čaute kamoši, dneska sa nachádzame pri Slavošovskom tuneli. Prišli sme pozrieť na Gemer a ideme do tunela, ideme zo strany od Slavošoviec. Tunel má dĺžku 2,4 km. Je to zároveň aj cyklotrasa, dá sa aj na bicykli tadiaľto ísť. No je tu, tento portál je trošku, má iný vstup ako od Magnezitoviec z druhej strany a vyzerá to super. Dobre sa oblečte, vetrovky, čelovky a poďme na to. Vidno ma tam. Ako duch. Decka idú predo mnou. Mám tisíc luxov, má to svetlo, čo mám ja. Celkom dobre to svieti však. Tam je východ. Máme tu nejaké staré klády, čo to je také schodíky. Drevo. Čo vy na to poviete, kamoši? Môže byť? Odvodňovacím kanálom tečie trochu voda. Tamto v diaľke vidno nejaké svetielko. Niekto sa približuje. Idem priblížiť. Vidíš to, bratu? Po stenách sú takéto značky 57. 58, ja si myslím, že to je vzdialenosť po 10 metrov. 170, 580. Tu by malo byť 590, áno. 600 metrov od vchodu. Tisíc 10 metrov. Niekto tam ide. Vidíme tam ďalšie svetlo. Wow, taká mátoha. Dobrý. Kikuška, tak čo vravíš na dnešný výletík? Pekný, do Slavošovského super. tunela? Áno, pekný. Super, to je všetko, čo nám povieš? Áno. Povedz nám dačo bližšie k tomu. Ja neviem. Aké máš z tohto pocity? Dobrý pocit. Hej, dobrý pocit, no. To sme radi. Záhadná postava tunelom sa valí. V diaľke vidíme svetlo, takže už východ nie je ďaleko. Nejakých do 600 metrov. A vytvárajú sa nám tu kvaple. Maličké, ale kvaple. Za pár rokov, ak sa to nezosype celé, tak to kvápe. Tu nám presakuje už celý strop. Atmosféra super.
A sme von, priatelia. Takouto malebnou cestičkou k ďalšiemu tunelu. Pred chvíľou sme videli slnku. Je to tu. Koprážský tunel. Cez Koprážský tunel sme sa dostali k Mníšanskému viaduktu. Tak, bol som spraviť posledný záber na Mníšanskom viadukte a ideme naspäť. Ideme? Tak, poďme. Pozeraj tu rastie kvapel, bratu, na zemi, aha, jak sa to dvíha. Normálne kvapel. Tak sme to zmákli a na tejto strane prší. Prší. Čau tunel. Tam je tá bula, tam už nevidno nič.